Zase nám chce preventívne vynadať? Kedy som jej nakreslil tetovanie, tak je úplne iná. Mám plán. Teda skôr nápad. O, pozor. To je nebezpečné. Čo, vykradneme Národnú banku a pôjdeme si užívať do Karibiku? Neviem, či by nemocnica v Karibiku bola lepšia. No ale krajší výhľad, pozor. Sústreďte sa. Dnes je halloweenská party v komunitnom centre. A ja tam strašne chcem ísť. Aspoň na chvíľu si užívať ako normálne 15-ročné dievča. To je super nápad. Chcete zomrieť? To je party pre zdravých. Neviem, či si to ako uvedomujete, ale vy ste pravý opak. Ste ťažko chorí. A ako vás tak počúvam, tak zjavne aj mentálne teda. Už potrebujeme len ten plán. OK. Bod 1. Potrebujem sa zbaviť Bachara. Môjho otca. Idem na to. Zlý nápad.